V Martine sa dnes súťažilo v sabráži. Je to špeciálna metóda otvárania šumivých vín, ktorá sa používala ešte za čias Napoleona. Víno sa ňou otvára tak, že sa hrdľo fľaše odsekne šabľou. Aj takto impozantne sa dá otvoriť šumivé víno. Na podujatí s príznačným názvom Sekáč roka 2010 súťažili Česi i Slováci. Úlohou bolo víno predstaviť, sabrážou otvoriť 2 fľaše a nakoniec mok rovnomerne rozliať do 6 pohárov. Na všetko mali sekáči 4 minúty. Šabľa však nebola podmienkou. Mnohí na otváranie zvolili aj iné ostré veci. Zuzka ako jediné dievča na turnaji napríklad otvárala sekáčom na mäso. Je to vlastne pamiatka po starých rodičoch. Súťažili študenti aj skúsení borci. Niektorí predviedli skutočne vynikajúci výkon. V tom sektu je větší tlak, než je v pneumatice od auta, takže když se správně udeří na hrdlo, tak potom odletí ta zátka. Túto metódu vraj zaviedli napoleonskí dôstojníci, keď sa vracali z úspešných výprav v oblasti Šampáň. Hovorí sa ešte zo sedla koňa, teda už nechcelo sa im ani zosadať, podávali im tie vína a oni od samé roztopáše, keď to tak poviem, odsekávali vlastne tie vína šablom. Martinčanom sa toto netradičné podujatie zapáčilo. Veria, že v meste sa stane tradíciou. Veronika Chupeková, televízia Markíza.